Bratislava má približne 473 tisíc obyvateľov, z čoho takmer štvrtina sú seniori. Demografický vývoj ukazuje, že do roku 2025 sa počet seniorov zdvojnásobí. Približná doba čakania na ubytovanie v zariadení s čiastočnou starostlivosťou je až 6,5 roka. S rastúcim počtom seniorov sa bude doba čakania predlžovať. Kapacita seniorských zariadení v Bratislave ponúka miesto len pre každého 50. seniora. Ponuka seniorských zariadení v Bratislave je nedostatočná. Seniori dostanú lôžko v inštitúte bez súkromia, mimo komunitu, bez pocitu domova a bez príležitostí variť si. Dôchodcovia zvyknutí na nezávislý život v pohodlí vlastného domova, tak radšej ostávajú sami, v príliš veľkom dome alebo byte, kým im to ich zdravotný stav dovoluje. Potrebujú domov, nie strielnosť nemocnice. S pribúdajúcim vekom sa však ich situácia komplikuje. K spokojnej starobe seniori potrebujú nezávislosť, sebestačnosť a aktívny život v komunite. Je našou spoločenskou povinnosťou dopriať našim seniorom dôstojnú starobu. V bratislavskom Novom meste pri Račianskom Mýte je prvýkrát na Slovensku možnosť tieto priania splniť. Neďaleko historického centra, ale niekoľko minút chôdze od dôležitých dopravných uzlov v blízkosti potravín, kaviarní a reštaurácií, polikliniky a služieb. Navrhované zariadenie občianskej vybavenosti a sociálnych služieb by vzniklo vedľa parku, na ktorý prirodzene nadviaže novou parkovou časťou a rozšíri tak existujúci park. Projekt poskytne domov pre približne 350 až 400 seniorov a oddelenie 24-hodinovej starostlivosti pre seniorov, ktorí ju potrebujú. Taktiež prinesie 150 podzemných parkovacích miest, prístupných aj verejnosti. Projekt prispeje k zlepšeniu občianskej vybavenosti, rozšíri sa verejný park, zvýši sa bezpečnosť jeho okolí a do parku sa vráti život. S ponukou služieb bude projekt pridanou hodnotou pre celé okolie. Multifunkčný objekt poskytne zdravotnú starostlivosť, lekáreň, optiku, obchody, knižnicu, kaviarne, reštaurácie a salón krásy. Služby vrátane zdravotnej starostlivosti budú k dispozícii nielen pre ubytovaných seniorov, ale aj pre obyvateľov Nového mesta. Ubytovacie jednotky od jedného lôžka až po dvojizbový apartmán sú prispôsobené potrebám seniorov, od vitálnych a nezávislých až po tých, ktorých zdravotný stav si vyžaduje asistenciu. Typická ubytovacia jednotka vhodná pre jednu osobu alebo manželský pár poskytuje priestor pre nezávislý život vrátane vlastnej kuchyne a kúpeľne. Všetky apartmány sú vybavené tlačidlom núdzového volania na privolanie zdravotnej pomoci. Projekt ponúka súkromie vlastného domova s komfortnými službami, ako sú zdravotná starostlivosť, 24-hodinový zdravotnícky dohľad pre tých, ktorí ho potrebujú, rehabilitácia, denná asistencia, upratovanie, stravovanie 3-krát denne, posilňovňa, wellness, relaxačné priestory, salón krásy, voľnočasové aktivity a vzdelávacie kurzy, počítačová miestnosť, 24-hodinová bezpečnostná služba a núdzové tlačidlo na privolanie zdravotnej pomoci. Prinášame ideálne riešenie pre seniorov, ktorí chcú zostať nezávislí v centre mesta a kultúrneho diania, pri svojich priateľoch a blízkych. Naším cieľom je zabezpečiť seniorom bezstarostnú a pohodovú starobu, aby sa po rokoch práce mohli venovať už len príjemným záležitostiam. Vytvorme spoločne priestor pre spokojný život všetkých troch generácií. Vitalis. Naši blízky na blízku.